Študujem v Londýne na City University a študujem International Journalism. Ja som vždy chcel študovať niekedy v zahraničí a som si hovoril, že jedného dňa to musím skúsiť. Lebo ak to neskúsim, tak o 20 rokov sa možno zobudím ráno v posteli a budem si vyčítať, že som mal šancu ísť niekam von a ja som to nikdy ani nevyskúšal. A možno by mi to úplne zmenilo život. A tak som sa jedného dňa odhodlal tu na Slovensku si podať prihlášku do jednej vzdelávacej inštitúcie, ktorá tu už je, Collegium Antoine Levirta, kde ma prijali, je to v Ivánke pri Dunaji. A tam som stretol ľudí, ktorí študovali na univerzite v Oxforde a na prestížnych zahraničných univerzitách a zistil som, že to je naozaj možné. Ja som predtým veľmi neveril, že môžem naozaj študovať na prestížnej, dobrej zahraničnej univerzite, ale keď som prišiel do kolegia, stretol som ľudí, učiteľov a mojich spolužiakov, ktorí už študovali vonku. Rektor kolegia študoval na Oxfordskej univerzite niekoľko rokov. A oni im povedali, že, a poznali ma veľmi dobre a povedali, že máš na to, poď do toho, na čo čakáš. A to ma motivovali k tomu, aby som išiel dvakrát na študijné pobyty do Spojených štátov amerických a podal som prihlášku do Londýna, kde momentálne študujem. A nakoniec to nestalo toľko úsilia, ako som čakal predtým. Preložiť diplomy do angličtiny, zaplatiť za to nejaké peniaze, napísať motivačný list, prečo chcem vyštudovať na ten program. A vyplniť online prihlášku trvalo možno hodinu. A poslal som ju. O mesiac mi prišla odpoveď, keď som sedel vo vlaku na ceste z Bratislavy do Ružomberka, že som prijatý na City University London, čo bolo absolútne šokujúce v pozitívnom zmysle. Štúdium v Británii je iné neskutočnými možnosťami, ktoré mi dáva fakt, že študujem v Londýne, kde na moje prednášky chodia ľudia, ktorí pracujú v najväčších svetových médiách, Reuters, AFP. Na prednášky chodia fotografi a novinári, ktorí práve prišli z Afganistanu alebo Sýrie. A človek má na dosah ruky rovno pred sebou ľudí, ktorí sú najlepší na svete. Rozdiel je aj v učiteľoch, ktorí ma učia. Sú tam dva typy učiteľov, ľudia, ktorí sú výborní v teórii, a majú naozaj naštudované najnovšie výskumy, čo sa týka komunikácie a médií. A potom sú tam ľudia, ktorí prišli priamo z praxe. A moja škola sa chváli tým, že 96% absolventov toho programu, na ktorom ja študujem, si do niekoľkých mesiacov našlo prácu v médiách. Táto praktická orientácia mojej školy súvisí aj s mojimi plánmi. Že keď skončím moje štúdia v júli, tak by som rád si našiel prácu vo výbornom svetovom médiu, kde môžem nabrať veľa skúseností. Chcel by som tam zostať nejaké 2-3 roky a potom sa vrátiť na Slovensko. Je veľa mladých ľudí, ktorých som stretol, ktorí aj rozmýšľali o štúdiu v zahraničí a povedali, že sa do toho nikdy nepustia, lebo nemajú šancu zaplatiť to. A do istej miery majú pravdu, lebo Londýn ma dokopy bude stáť medzi 25 000 až 30 000 eur. Celé to 10-mesačné štúdium. Myslím teraz náklady na školné plus život v Londýne. Londýn je jedno z 3 najdražších miest na svete. Myslím si, že na Slovensku aj vo svete je veľa organizácií, ktoré pomáhajú mladým študentom. Na Slovensku máme LEAF napríklad, poskytujúci každý rok 5000-ové štipendium pre študentov v zahraničí, ale aj ďalšie organizácie. A potom, keď študuješ v zahraničí, môžeš dostať pôžičku od vlády, škola poskytuje rôzne štipendia. A keď sa už človek naozaj dostane do najhoršej situácie, ako ja teraz nemám veľa peniazí napríklad, tak môže požiadať školu o pomoc finančnú. A moja škola mi dala 1000 libier, len preto, lebo momentálne som nemal peniaze. Takže o financie by som sa nemal. Ja keď som sa hlásil do Anglicka, tak môj najinšpirujúcejší človek pre mňa bol Martin Lutherán, rektor kolegia Antoine Levirta. A keď som povedal, že Martin, ale ja do toho nepôjdem a ak ma aj príjmu, nemám to z čoho zaplatiť, povedal mi: Michal, peniaze nie sú problém. Môj otec je obyčajný robotník na malej vodnej elektrárni, mama je zdravotná sestra a mám 12 súrodencov. A ja študujem už 4. mesiac v Londýne. Takže to je možné.